Vážení priatelia, posadnutosť Ukrajinou a totálna nenávisť voči Rusku sa každodenne stupňuje. Americký prezident hovorí o ruskom prezidentovi ako o sukínom synovi. Som zvedavý, ako mu bude podávať ruku, keď s ním bude skôr či neskôr musieť uzatvoriť mierovú zmluvu, pretože stratégia bojovať proti Rusku do posledného Ukrajinca sa pomaly náplňa. Prekonáva sa aj Európska únia, ktorá pri pomoci Ukrajine vôbec nehľadí na záujmy jej vlastných členských krajín. Ako som avizoval pred niekoľkými dňami, súčasná vláda robí suverénnu slovenskú zahraničnú politiku. A všetko preto, aby chránila dôležité slovenské národno-štátne záujmy. Včera na môj pokyn slovenskí zástupcovia v orgánoch Európskej únie hlasovali proti návrhu Európskej komisie predĺžiť režim obchodnej liberalizácie v prospech Ukrajiny o ďalší rok, až do 5. júna 2025. V praxi to znamená, že Ukrajina bude mať naďalej zvýhodnený prístup na jednotný trh Európskej únie, teda bez colných sadzieb alebo množstevných kvót. Takéto jednostranné zvýhodnenie Ukrajiny má vážne ekonomické dopady na Slovenskú republiku, osobitne v oblasti poľnohospodárstva. Predstavte si, že na trh Európskej únie môžete bez cla akýchkoľvek kvót dovážať poľnohospodárske produkty. Od obilia počnúc až po hydinu, vajcia či med. Samozrejme, že to poškodzuje slovenských poľnohospodárov, ktorí nemôžu byť konkurencieschopní a strácajú aj svoje tradičné odbytištia, ktoré obsadzujú zvýhodnené poľnohospodárske produkty z Ukrajiny. A politika Európskej únie je v tomto duchu strašná. Čo tam potom, že poľnohospodári na Slovensku v členskom štáte Európskej únie zdochnú? Hlavne, že je spokojná Ukrajina. Hrozné je aj to, že značná časť ukrajinských komodít určených mimo územie Európskej únie končí v členských štátoch únie, čo vedie k totálne neférovým podmienkám na vnútornom európskom trhu. A Európska komisia, namiesto toho, aby chránila našich poľnohospodárov, priniesla návrh na ďalšie predĺženie obdobia, ktoré bude našich farmárov ďalej a ďalej poškodzovať. K tejto iniciatíve sme predložili celý rad závažných pripomienok, keď však ide o Ukrajinu, Európska komisia je slepá a hluchá a čisto z politických dôvodov nepredkladá žiadne riešenie, ako ochrániť európskych farmárov. A potom sa komisia čuduje, čo farmári robia v uliciach po celej Európe. Postoj Európskej komisie len potvrdzuje, že pre slovenskú vládu je jedinou cestou pokračovať v realizácii zákazu dovozu poľnohospodárskych produktov z Ukrajiny. Momentálne je to 14 produktov. To med, pšenica, jačmeň, kukurica, pšeničná múka, slad, sojové bôby, repka olejná, slnečnica, cukor, otruby a niektoré ďalšie produkty. Zákaz budeme predĺžovať a aktualizovať podľa slovenských potrieb, aj keď sme za toto ochranárske opatrenie tvrdo kritizovaní. Mám pochopenie pre potreby Ukrajiny, ale na prvom mieste musí byť pre slovenskú vládu slovenský poľnohospodár a slovenský občan, až potom niekto iný. Spolu s nami proti návrhu Európskej komisie hlasovali aj Maďari a Poliaci a Bulhári sa zdržali, teda krajiny priamo susediace s Ukrajinou, ktoré sú touto nezodpovednou politikou Európskej komisie najviac ohrozované. Žiaľ, návrh Európskej komisie dať Ukrajine ďalší rok na voľný prístup na európsky trh bez cieľ a kvót prešiel kvalifikovanou väčšinou. O to viac budeme trvať a presadzovať v súčasnosti platný zákaz dovozu spomínaných 14 poľnohospodárskych komodít z Ukrajiny ako jednostranné, správne, ochranné opatrenie.